Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri seriáli Pasce v otvorení. Dnes som si pre vás nachystal veľmi krásnu pascu, ktorú možno už ste niekde aj videli, alebo ste ju videli v nejakom podobnom prevedení, tak poďme sa na ňu spolu pozrieť a bude to pasca priamo v dámskom gambite. Áno, ten názov je veľmi, veľmi podobný, respektíve rovnaký ako známy seriál na Netflixe, tak prečo si nedať aj jednu peknú pascu v dámskom gambite? Ako nachytať čierneho? Poďme sa na to spolu pozrieť. Bielý zahraje jednoducho D4, D5, C4, no a čierny teda prijíma pešiaka, alebo prijíma a vstupuje do dámskeho gambitu. Bielý ide pešiakom na E3 a teda ohrozuje zároveň toho pešiaka na C4 a čierny si povie, že no tak keď už mám toho pešiaka navyše, skúsim ho ja chvíľku podržať, však napokon aj taký pešiak na C4, on tu môže byť takým nepríjemným klinom v tej pozícii toho bieleho a jednoducho toho pešiaka si pokryje ťahom B5. Teraz vlastne ten strelec ho nemôže vyhodiť, pretože je krytý práve tým pešiakom B5, ale môže spraviť veľmi jednoduchú vec a to je ako keby podmínovať toho pešiaka na B5, že ho najprv vyhodíme a hopla a potom si vyhodíme toho pešiaka na C4. No a v prípade, že by čierny sa rozhodol zobrať toho pešiaka na A4, tak tí jeho pešiaci budú doslova takí úplne roztrhaní a bielý ich jednoducho pozbiera ako také čerešne dozreté pekné zo stromu. Takže to si nemôže dovoliť, no a veľmi prirodzene teda zahrá C6, pretože si pokrie toho svojho pešiaka, to znamená, keď ho bielý vezme, čierny ho vezme a stále ho má pokrytého. No a to je presne ale priatelia to, s čím bielý počíta. On ho naozaj vezme, čierny ho vezme, teraz prichádza veľmi krásny motív dáma na F3. Je to taký takzvaný ďaleký ťah, ale čierny sa ocitá pred otázkou, čo s vežou. No a odpoveď na túto otázku je veľmi jednoduchá. Tá veža je stratená, respektíve nie je úplne stratená. Môže sa čierny rozhodnúť, že dá ešte takto do cesty jazdca. To znamená, že nepríde úplne o vežu, ale teda obetuje jazdca. Dáma vyhadzuje, dáva opäť šach, opäť ešte ohrozuje aj tú väžu. Strelec zabráni tomu šachu, väžu už nemôžeme vyhodiť, pretože dáma by tú dámu následne vyhodila. Dáma ustupuje jednoducho z napadnutia na A6, no a bielý má figuru, čistú figuru viacej a partiu pohodlne vyhrá. Ešte si ukážeme teda ale inú možnosť, čo môže ten čierny zahrať po A4. A môže ho napadnúť, že OK, tak ja pôjdem strelcom na D7. A takýmto spôsobom si jednoducho obraním toho pešiaka. Bielý neváha, opäť ho vyhodí. Čierny vyhodí toho pešiaka. Stále teda jeho myšlienka je, že chce kryť toho pešiaka na C4 a nepustiť ho. No dobre, ale tak my si vyvinieme jazdca. Ohrozili sme strelca. On by sa s ním mal asi nejakým spôsobom stiahnuť a povie si, že kašlem na to, ustúpim na A6 a prichádza ten istý krásny motív. Dáma na F3, rozíme zobrať väžu, ale tu si čierny povie, som v kľude, pretože zahrám pešiakom na C6. No a teraz prichádza ešte snáď krajšia vec, pretože bielý vyhadzuje strelca na A6, dočasne, povedzme, že dočasne obetuje väžu. No dobre, tak čo má robiť ten čierny, pretože keď tú väžu nevezme, no tak má predsa o figuru menej, tak ju vyhodí. A teraz, priatelia, prichádza krásny šach a to je taká trojvidlička na nielen na kráľa, ale aj na väžu a na jazdca. A navyše ešte nepríjemné na tej celej situácii je, že vlastne ten čierny má iba jediné možné krytie, to je dámo na D7, no a bielý v tejto variante dokonca aj tú väžu naozaj vyhodí a ešte aj so šachom a pokračuje vlastne v útoku na toho čierneho kráľa. Priatelia, krásna pasca v dámskom gambite, ešte asi ukážeme, pokiaľ teda vám čierny príjme toho pešiaka na C4 a následne sa ho bude snažiť brániť práve ťahom B5, tak nezabudnite hneď podkopať to
toho pešiaka na B5 ťahom A4. No a tu väčšinou, teda keď ten váš súper už sa snažil ako keby držať tú svoju výhodu toho pešiaka zubami nechtami, tak je veľká pravdepodobnosť, že bude sa snažiť držať aj toho pešiaka, že už ho nebude chcieť pustiť a bude ho teda buď brániť ťahmi C6 alebo strelec na D7 a tam nezabudnite na ten krásny motív dáma na F3 a odobrať im veže na A8 alebo jazdca na C6, ako sme si ukázali. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, ja verím, že sa vám toto video a táto pasca páčila. Pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.